Futbalisti Martinského Fomatu si v sobotu konečne pripísali bod do tabuľky. Zabezpečila im ho trojgólová remíza, ktorú uhrali na trávniku u súpera zo Svätého Jura. Martinčania na zápas cestovali značne oslabení, keď sa museli zaobísť tak bez Stašíka, ako aj Jadroňa či Romančíka. Zalovi tak opäť raz museli v dorasteneckej kategórii a tréner zrejme veľmi príjemnú cestu na zápas nemal. Jeho nepríjemné očakávania sa začali naplňať hneď v úvode, ktorý bol podľa jeho vlastných slov ako zo zlého sna, keď vlastne každá strela súpera skončila za Hažerovým chrbtom. Zo zápasu nestihlo uplynúť ani 20 minút a Martinčania už prehrávali 0-3. Späť do hry ich ale nakoniec vrátila hrubá chyba domáceho gólmana, ktorému loptu vypichol Repaň a následne strelou do prázdnej brány znížil na rozdiel 2 gólov. Prekvapenie prišlo vo verdikte rozhodcu o faule na brankára. Práve toto bolo tým správnym emotívnym spúšťačom viditeľného zlepšenia hry Martinčanov. Netrvalo dlho, aby sa vyznamenal Lanko a jeho zásluhou prehrával Martin v 35. minúte už len o gól. A toto bolo opäť vodou na mlyn, lebo o 10 minút na to už bolo vyrovnané a skvelý výkon Martinčanov završil Kračmer. Ten vyrovnávajúcim gólom zároveň uzavrel stav stretnutia, keďže v druhom dejstve už gól diváci nevideli. Martinčania majú pred sebou už posledný domáci druholigový zápas. Do pozornosti dávame, že tento odohrajú netradične už v tento piatok o 5. podvečer, kedy na ihrisku v Žabokrekoch privítajú hráčov Banskobystrickej Dukly.